Dňa 13.10.2025 sa v našej škole uskutočnilo slávnostné pasovanie prvákov za žiakov našej školy. Ešte prednedávnom nosili do materskej školy hračky a dnes v škole píšu prvé písmená a číslice. Z malých škôlkarov sa stali naozajstní školáci. Štvrtáci si pre svojich kamarátov pripravili hudobný program, zázračné prekážky, rozprávkovú bránu a čarovnú ceruzku, ktorá ich pasovala za prvákov. Na záver dostali naši prváčikovia aj darčeky, ktoré im zakúpilo rodičovské združenie. Sú to nielen praktické veci, ktoré im pomôžu pri učení, ale aj drobnosti, ktoré im určite urobili radosť. Týmto sa chceme poďakovať nielen rodičovskému združeniu, ale aj pani učiteľkám a žiakom 4. ročníka za prípravu a realizáciu tohto nezabudnutelného dňa. Veríme, že našich prváčikov v škole bude sprevádzať zvedavosť, radosť z objavenia nového a chuť učiť sa. Prajeme im veľa nových zážitkov, kamarádov a úsmevov počas školského roka. Boli sme na pasovanie prvákov a dostali sme tam darčeky, zahrali sme sa a bolo nám tam super. Boli sme na pasovanie prvákov, dostali sme darčeky a veľmi sa nám to páčilo. Zo škôlky sme sa stali veľkí prváci. Štvrtáci si pre nás pripravili hociaké úlohy. Museli sme behať, skákať, s hokejovou pálkou sme museli loptičku dávať cez také kúžele. A sme museli ešte s takou loptičkou sme museli podľa výške tak robiť. A sme museli skákať po kúžele. A sme dostávali na hlavu také čiapky. Aj také vesuška, ktoré už sme dostali.